Čaute ľudia, sme tu s nejakým týmto debilkom Oliverom Džupanom. Aj ty si debil? Ja som Žižka Miško. Ja som Oliver Džupan. To je ten debil, vieš, Ty si debil? ktorého poznáte. A ideme robiť také somarinky, že zoberieme kamienok a hodíme to na to koliesko a ono to proste vystrelí niekde tam do ričky. Tak poďme. Zoberieme si kamienok. Prvé kamene idú takéto. To bolo dobré. Pozor, idú ďalšie. To ani není vidno. To nevadí. Dáme väčší. Zoberieme si ďalšíka. Škoda. Minulé si kamene. Zoberieme si tuto nejaký. Čo ty na to? Dobrý je? Pozrite. Nie, také to nehodí. Tak nie, tak. Aký zoberieme? Pozrite, nakameruj to rýchle. Haló, Ďuri. Toľko tu kameňov vyletí. 300 mil od nás. Dobre. Teraz tento. Geniálne. Moc ďaleko. Počkaj, ešte za tebou je pod tvojou prdolou jeden. Uhni. Počkajte to. Pozrite, čo robí. Pozrite, čo robí. Dobre, idem vám ukázať jeden trik. Aký? Tak si vieš, dneska som ti ukazoval. Jaj, to je dobré. Ide tu tam ten retardér pustiť bajk. To chcem vidieť. No poď. Jedenkrát. No, ne, viackrát. Jeden. No. Ideme. No. A ty prečo nechodíš na ty? Ideš so mnou? Povečkam dám vody. To bolo dobré. To bol challenge. To bol challenge, dámy a páni. Sa ti podarilo, počúvaj. Že? Skončíme. Poď so mnou. Dobre. Takže dnes končíme. Zajtra sa vidíme pri ďalšom videu. Dobre. Čau. Čiže Mišo Oliver Džupan.